Nahrávanie dostalo prepal, ale dúfam, že si videjko aj tak užiješ. Z maturity 2024 je tu. Trúfaš si na tohtoročnú skúšku zo slovenčiny? Nie. Co už je ono? V ktorej možnosti je gramaticky a pravopisne správne uvedený obyvateľské meno mužského obyvateľa Prahy? Pražiak, Pražan, Prahan, Pražan, Pražák. Však Pražan. Správne! To napísal slovenské dielo Drak sa vracia. Čo ti typu som vedel, chalan. Nebol to Gregor? Typu je správne. Dobroslav Chrobák. Chrobák vypúvaný. Neviem, čo je asimilácia. Aha, to je spodobovanie, hej? Organizmu vyššia obmedzenej veci vlastne absolvovala. Nižšia, povieme pravda, takzvanú však vážu. Takzvanú však vážu. Ja dám toto. Správne, okej. Aspoň čosi. Označ gramaticky a pravopisne správny tvar genitívu plurálu slova kópia. A nominatív kto čo, genitív bez koho, bez čoho, bez kópií. CZK20, ahoj dedulo, Bez jak je dnes kópií, lekce toto. plavání. Správne! Označ správny skloňovací vzor vyňatého slova v následujúcej vete. Dnes predpoludním som v skriptóriu počul. Čo? Veď pre Boha živého. Ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Čo? Označ správny skloňovací vzor vyňatého slova v následujúcej vete. Dnes predpoludním som v skriptóriu počul. Bebe, to je hnusčet. Skriptóriu, mesto, skriptóriu, mesto, v meste, srdce, čo ti jebe, vysvedčenie dievča? Asi mesto. Správne! V ktorej z možností je gramatický a pravopisne správny tvar vzťahového prídavného mena? Vzťahové prídavné meno. Ty kokot. Ja by som tam dal asi veľkého. Ja už si nepamätám, kedy je veľkého a kedy je malého, kedy ich je viac, alebo také, čo si nie, tak je to malé a kedy ja už si nepamätám, kedy je veľké čet a kedy je malé, už som tupec z tohoto. To ako sa ospravedlňujem, toto neviem. Portréty habsburských panovníkov. Čo ti jebe? Habsburských to asi nebude, nie? Tieto posledné dve to nebudú. To je nejako prekombinované. Habsburský. Ačko alebo Bčko to bude. A už ide len o to veľké alebo malé. Portrét Habsburských záležitostí, že ich bolo viac. Takže malé. V ktorej z možností sa nachádza vokalizovaná predložka? Čo? Vokalizovaná predložka? Netuším, čo to je. Základné vybavenie na osobnom pohovore, dorozumiem sa aj po maďarsky, Kevin, skúsenosti zo spoluorganizovaných. Ja zdávam D. Keby tam dáš piatú možnosť, že predkošku a nohavice. Predkošku by som tam dal. Ktorý typ priraďovacieho súvetia, to neviem čo je, predstavuje nasledujúca veta, teším sa tomu a som šťastný. Odporovacie, vylúčovacie, zlučovacie, stupňovacie. Teším sa tomu a som šťastný. Stupňuje sa tam niečo? Moment! Hej, stupňuje, nie? Však sa tomu teší a je šťastný. Ja by som dal D. Nie, zlučovacie, ty suka. No, dobre, nespravil by som to. Pískaj to. Názov diela Kým Kohút nezaspieva je odkazom na tebe jebe. Kým Kohút nezaspieva. Netuším, čo to je za dielo a netuším, kto to napísal. Antickú bajku, slovenské príslovie, biblický text, hrdinský epos. Kým Kohút nezaspieva? Čo? Antická bajka, slovenské príslovie, biblický text, to netuším čo je. Taliančina patrí do rovnakej jazykovej skupiny indoeurópskych jazykov ako dančina nie, lebo to je ďaleko od Talianska. Nemčina je piči, rumunčina, bulharčina. Rumunčina, ty suka. To kde využijete hen takú vec?